Tomáš, mali ste dostatok času na to, aby ste sa aklimatizovali a aby ste mohli zasiahnuť do tohto zápasu 100%? Tak dalo by sa povedať, pretože nemôžeme sa vyhovárať. Každý má nejakých hráčov, ktorí prišli zo zámoria alebo odniekal, takže pre mňa to bolo asi najťažšie aklimatizovanie, aké som ešte zažil, ale dúfam, že každým dňom to bude lepšie a lepšie. Takže cítil som sa vynikajúco, dneska perfektný zápas, všetky 4 lajny a každá lajna dala gól a čo viac si môžeme želať, dobrý vstup do začiatku, ale ešte máme strašne dlhú a ťažkú cestu pred sebou. Práve to, že veľa hráčov dalo góly, mohol si sa k nim aj ty pridať? Tak mohol, no, Branko mi to tam pekne nahral v prvej tretine a bohužiaľ na sekundu som stratil puk a potom už som to netrafil veľmi dobre, ale chvála Bohu ostatní chalani dali gól a ako som povedal, každá lajna dala gól a to je veľkosť týmu, že každá lajna keď zabere, tak môžeme vyhrávať zápasy. Ja si myslím, že Rastevo zachytal vynikajúco, obrancovia hrali vynikajúco vzadu, hrali sme jednoducho, nehrali sme moc na krásu a nakoniec nám to tam padalo a dôležitý bol prvý gól, že trošku sme sa aj psychicky ukludnili, potom sme dali ďalší a myslím si, že v tej tretej tretine tá presilovka tá rozhodla, že dali sme tam 2 góly a potom už sme to dohrávali. Práve povzbudenie ideálne pred zápasom s Fínskom, ktoré ešte bude hrať dnes večer proti Nemecku, čiže možno kratší čas na regeneráciu? Tak nemôžeme sa pozerať, že aký oni majú čas. My sa musíme 5 minút potešiť z tohto zápasu a pripraviť sa na zajtrajší zápas. Všetci vieme, že to bude diametrálne odlišný zápas. Tí Fíni veľmi dobre korčujú, veľmi vyspelých hráčov majú, takže minulý rok sme s nimi prehrali 1-0. Bude to ťažký boj a my sa musíme pripraviť na zajtrajší zápas tak, aby sme vyhrali. Díky, Tomáš. Ďakujem.